Z verencov trénera Mariana Zimena čaká už tento víkend posledný ligový zápas tohto kalendárneho roka. V 18. kole Fortuna ligy privítame na domácom štadióne Sihoď mužstvo FC DAC 1904 Dunajská streda. Zápas je naplánovaný na sobotu o 15. hodine a z pozície hlavného arbitra opovede Erik Gemzický. Čaká nás posledný zápas, veľmi dôležitý na domácej pôde a sme pripravení a bude to samozrejme náročný zápas a dúfam, že ho zvládneme. Klub zo Žitného ostrova sa aktuálne nachádza na druhom mieste ligovej tabuľky. So ziskom 32 bodov naháňa vedúci Slovan Bratislava, na ktorý má trojbodové manko. Tým trenera Adriana Gulu v 16 odohratých stretnutiach prehral len dvakrát, keď nestačil na Trnavský Spartak a naše AS. Okrem toho zaznamenal 9 výhier a 5 remíz. DAC ťahá s 11 strelnými gólmi a 3 asistenciami najlepší strelec z ligy, Čiernohorec Nikola Krstovič, Myslím si, že teraz nás čaká podobný zápas, ako bol tam. O, oni sú dobre kombinačne pripravení, hrajú otvorený futbal, čo by nám mohlo vyhovovať. Bude to asi podľa mňa hore dole zápas a ja sa na to veľmi teším. Tak majú veľmi rýchle prechody do, do útoku, z obrany do útoku a... Samozrejme sú veľmi silní vpredu, ten útok je dosť nebezpečný a budeme sa musieť na to dávať pozor. Samozrejme máme tiež silné stránky, ktoré budeme musieť využiť a musíme využiť šance, ktoré sa nás kytnú. Tým okolo kapitána Filipa Bajnoviča má pred sebou veľmi ťažkú výzvu. So získom 20 bodov sa držíme na 7. mieste tabulky v tesnom dvojbodovom závese za 6. žilinou. Na chrbát nám však dýchajú až tri mužstva. 8 osma Dukla Bystrica má iba horšie skóre, Michalovce s 18 bodmi majú zápas k dobru. 10. Vion Zlaté Moravce stráca na náš tým tri body, no odohral o dve stretnutia menej. Veríme, že sa po troch zápasoch bez víťazstva rozlučíme z jeseňou úspešne a zaistíme si čo najlepšiu pozíciu v tabulike pred jarnou časťou sezóny. Teraz bude každý zápas dôležitý, každý, každý bod bude veľmi cenný a my sa teraz pokúsime získať hneď prvé tri, aby sme si pomohli. Ako som povedal, dúfam, že to zvládneme tento zápas a ukončíme túto jesennú časť s vyťazným koncom.